Ahojte, zdravím vás k pár slovám z 8.8. a z celého obdobia vzostupu transmutačno-transformačných procesov s telom a pointy celoživotných procesov a diania do nekonečna. Bytia a existencie. Ako duša je nesmrteľná a zvyšok si zisťujte svojim rastom, procesom, meditáciami a mutáciou svojho vlastného tela, kedy prirodzené a stúpajúce frekvencie slúžia presne tomuto účelu. Potom si zistíš, čo je skutočne nekonečno. A omladzovanie a regenerácia tela. Čo všetko možné je, ale len zisťovaním si cez vlastný proces vzostupu, nijako inak. A k tomuto slúžia všetky sekvenčné a postupné informácie všetkých životov, všetkých ľudí a všetkých foriem, každý cez seba špecificky a všetkého toho, čo je mimo systém a mimo školstvo, mimo práce a mimo uzamknutosť. Mimo to všetko, čo vás uzamyká, včetne bankového systému, pôžičiek, zodpovednosti za svoje rodiny, čo vás uzamyká do väzenia vlastnej duše a srdca. Včetne navrhnutých technológií. Všetko, čo sa začína pod názvom duchovno, vo vyšších dimenziách, sférach, cez vlastný transmutačno-transformačný proces od jedného svetelného vlákna DNA vo svojom tele. Najprv je to duchovno, ako napríklad Eduard Tomáš a Tarot. A veštenie. Čomu všetkému sú viac menej naklonené ženy, ale keď sa aj muži pridajú, má to oveľa väčšiu hodnotu. Všetky prahistorické, praslovanské dejiny. Od Abdrušina, posolstvo Grálu, ochrancovia svätého Grálu a strážcovia svätého Grálu. Potom Anastázia od Vladimíra Megreho, čo je už vyššia úroveň poznania dimenzií. Hovoríme od druhej dimenzie po nekonečno. A všetko má svoju hierarchiu a všetko má svoj poriadok. Ale to znamená, že keď sa vyvinieš nad úroveň 6. dimenzie, odpadajú všetky veštenia, všetok tarot a vyvíjaš sa do šišinky mozgovej priamo. A zisťuješ, že tvoje telo má obrovskú schopnosť samoregenerácie, premeny, aj známky na koži, cez detoxikáciu. Všetko je postupný proces premeny. Každý slúži tomu jedinému účelu, ale postupne všetky tieto staré vedúce prostriedky ako keby zanikajú a ty pokračuješ úplne iným spôsobom seba poznania cez seba a svoje srdce. Napájaš sa na zdroj, čo je kundalini energia. A tam odpadá slovo duchovno, pretože chápeš, že existuje len duša,
ktorá je akoby tá svetlo a tá elektrina, ktorá žije v tvojom tele a dáva mu energiu života cez všetko to, čo je vedomie. A to je to nekonečno na večné veky, kde čas skolaboval a akoby neexistoval v prítomnom okamihu, keď zneutralizujú sa všetky vonkajšie náboje, stimuly, ktoré ako keby ťa provokovali k vybuchnutiu, k vyhoreniu, ktoré sa zneutralizujú a tým kolabujú aj v realitách. A naučíš sa ovládať svoje vnútorné emócie. Spáliš ich zvnútra cez svoj solár na popol a retransformuješ ich do mieru, ktorý vyráža cez srdce, cez teba na povrch a mutujú tým tvoje bunky do nekonečnosti seba. To všetko je možné. Ale len cez svoj proces. A keď sa dostaneš do srdca ako do nekonečna, spoznáš, že nepotrebuješ čerpať zo zdroja vonku nič, včetne informácií a nejakých duchovných prostriedkov a starých nejakých praktík a závislosti na dôkazoch o nejakej mágii, pretože ty sa ňou staneš a vtedy, keď sa ňou staneš a stávaš sa ňou, čo je u mňa stávam sa ňou, až do 13D stromu života, je pod večnou ochranou, pretože sám si previbroval do vyšších foriem života, existencie naraz a vyšších dimenzií. S láskou, svetlom a oddanosťou ako odkaz od svetelných pracovníkov, zostúpených majstrov a bytostí. Ďakujem a milujem. Ale tým je každého úloha v tomto špecifická, že človek sám opúšťa isté praktiky, ktorým sa venoval. Cez svoj vzostup tela a proces, kedy sa tá duša integruje v tele a presvetľuje. Ale tu je nutná zmena stravovania, ako vždy sa opakuje, čerpanie informácií zvonka a aplikácia kozmetiky a rôznych iných prípravkov na kožu a pitie tekutí. Ahojte.